je to zelené. Koriander. Odporná, zelená. Tá limetka, to mi aj vadilo, že je tam inú hodená. Jak lodička na žltom mori. Toto je jedlo, ktoré moje deti úplne najviac zbožňujú. Zabudla, že má dnes iní hosti. Za 1000 eur nie, možno za 10, za 10 eur. Jaký fajnový dezert došiel. To si robila sama. Väčšej časti mi pomáhala moja svokra. Tak palce dole. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.